Jedlo je každodenný rituál a práve v každodennosti spočíva obrovský potenciál na zmenu. Školské stravovanie totiž môže byť viac než len praktická záležitosť. Môže ísť o nástroj na zlepšovanie verejného zdravia, podporu miestnej ekonomiky a lokálnych producentov, na podporu ochrany životného prostredia alebo o nástroj, ktorý nám napomáha učiť deti vnímať jedlo s rešpektom. Ako niečo, čo spája jednotlivca s prírodou a zároveň s celou spoločnosťou. Nejde však iba o to, aby sme zmenili jedálne lístky. Musí ísť o komplexnejšiu zmenu, ktorej súčasťou sú jednak tvorci verejných politík, tak riaditelia škôl, zamestnanci kantín, učitelia, rodičia a zároveň aj samotní žiaci a deti. Ako výskumníčka sa venujem environmentálnym a sociálnym dopadom verejných nákupov, no a ako ambasádorka projektu School Food for Change sa snažím tieto poznatky prepojiť s praxou a hlavne s ľuďmi, ktorí sa školskému stravovaniu venujú každý deň. V tomto projekte rozhodne nejde o dokonalosť, skôr sa snažíme podporovať každodennú snahu robiť veci trochu inak a hlavne trochu lepšie.